Dožiť sa svojho najlepšieho veku so značnou finančnou rezervou, avšak bez pevného zdravia, ktoré by tieto roky dovolovalo si užívať, je tá najkrutejšia irónia. Dobrý deň, volám sa Milan Markuliak a vítajte pri druhom videu na stránkach Zdravie na dlani. Tá úvodná veta je opäť z dielne Randyho Gagea a je v nej obrovský kus pravdy. Ešte predtým, než sa posunieme trochu ďalej, tak chcem zhrnúť, nadviazať a rozšíriť to, čo som povedal v predchádzajúcom videu. Podľa mňa sa človek nepohne ďalej, pokiaľ nepríjme tú skutočnosť, že za hmotou, ktorej hovoríme telo, sa skrýva oveľa viac. Opäť použijem slova z etikoterapie, kde sa píše, že sme duchovné bytosti vyjadrené v tele a preto podliehame dodržiavaniu určitých zákonov. A pokiaľ sme sa zdraví narodili a chceme zdravie udržať v tej najlepšej možnej kondícii, tak je naozaj potrebné, aby sme sa naučili využívať a dodržiavať dva zákony. Zákon ducha a zákon hmoty. Áno, počujete dobre, ja teraz nehovorím nič, čo by znelo možno, že príliš vedecky, odborne a ani nábožensky. Nech si to každý zaradí tam, kam mu to pasuje. Ja poviem iba dva jednoduché príklady. Pokiaľ sme sa nakazili smútkom, no tak nám môže pomôcť iba nejaká radosť alebo potešenie. Pokiaľ sme svoju chorobu prikrmovali osamelosťou alebo nejakým strachom, no tak nám môže pomôcť iba láska alebo prítomnosť človeka, ktorého máme radi. Vážna choroba ale už je takým spojeným produktom. Je spojeným produktom toxicídy ako po stránke fyzickej, tak aj psychickej. A pokiaľ sme svoju duchovnú chorobu strachu, nejakého trápenia a úzkosti ešte dlhodobo priživovali aj potravou, ktorá nás prekysluje, no tak podľa slov Vaška Radovského nás môže uzdraviť iba brokolica alebo zelenáč. Inými slovami, môže nás uzdraviť iba to, čo vznikne prirodzenou interakciou slnka, zeme, vzduchu a vody. A zelené potraviny takto vznikli. Témou dnešného dňa je, že pre koho zelené potraviny sú a pre koho určite nie sú. Ja začnem tou druhou skupinou ľudí. Pre koho zelené potraviny určite nie sú. Pretože aj takíto ľudia sa nájdú. Sú to ľudia, ktorí sú presvedčení, že telo má ísť do hrobu zhumplované a preto si to treba poriadne užiť. Sú to ľudia, ktorí patria do skupiny rozhodnutých. Oni sa proste takto rozhodli a hotovo. Do skupiny rozhodnutých ešte patria podľa mňa aj ľudia, ktorí čakajú na nejaký zázračný elixír alebo na nejakú tabletku, ktorá by veľmi rýchlo a bezbolestne a možno, že zadarmo vyriešila ich zdravotný stav. Aj títo ľudia sa rozhodli, že zodpovednosť za ich vlastné zdravie preberá niekto iný. Tieto dve skupiny, alebo tá skupina tých rozhodnutých, tak pre ne existuje pravdepodobne niečo iné a nájdu to niekde inde. Určite nie na tejto stránke. A pokiaľ ste sa tu niekto taký náhodou pri sledovaní tohto videa ocitli, tak radšej ďalej ani nepokračujte, pretože by to mohlo byť pre vás veľmi nebezpečné. Aby ste ma chápali ale správne, to neznamená, že ja som nikdy nezjedol mäso, alebo že som si nedal pivo. Priatelia, ono sa dá zdravo žiť aj s klobasou. Akorát treba vedieť ten správny pomer. A to je všetko. Treba uviesť ale na pravú mieru, že sú tu aj ľudia, ktorí by veľmi radi prijali zelené potraviny do svojho jedálneho lístka, do svojho života, akorát nie sú si istí, že či by to bolo vhodné vzhľadom na ich zdravotný stav alebo prebiehajúcu liečbu. Často si kladú otázku, že či by vznikla nejaká kontraindikácia. Na stránke Zdravie na dlani je aj taká sekcia, ktorá sa volá služby zákazníkom. V tej sekcii, alebo k tejto sekcii majú prístup iba moji zákazníci a budem tam dávať veci, ktoré sa medzi ľuďmi často nehovoria. A v dnešnom videu chcem ale povedať zo pár z nich. Zelené potraviny sa nesmú užívať pri akútnych stavoch, napríklad pri akútnom stave pľúcnej embolie alebo pri akútnom stave hlbokej žilovej trombóze dolných končatín. Zároveň u ľudí, u ktorých prebehla operácia tráviaceho traktu, tak tí nie, že zelené potraviny nesmeli jesť, ale tam by mala byť skôr určitá opatrnosť alebo odstup po operácii zhruba s jačmeňom, možno začať po nejakých 10 dňoch pomaly
a s chlorelou asi po nejakých 3 až 4 týždňoch. A určitá opatrnosť by mala byť aj u ľudí, u ktorých prebehla transplantácia životne dôležitých orgánov, pretože vtedy sa podávajú často lieky, ktoré znižujú prirodzenú obranyschopnosť organizmu a zelenače robia pravý opak. Častá otázka býva, že či zelené potraviny sa môžu podávať pri chemoterapii alebo počas chemoterapie alebo radioterapie. Počas chemoterapie je to úplne v poriadku, akorát pri radioterapii je to inak, pretože zelené potraviny majú veľmi silnú antioxidačnú aktivitu. A vtedy by počas ožarovania sa stalo to, že by ochraňovali aj tú chorú bunku a to nie je cieľom liečby. Ja osobne tvrdím, že zelené potraviny sú pre dve skupiny ľudí. Sú pre hľadajúcich a intuitívnych. Ja osobne tvrdím, že zelené potraviny sú pre zdravých a sú pre chorých. Pre zdravých z toho dôvodu, aby nemuseli zažívať tie pocity toho chorého. Proste, aby nemuseli zažívať ten pocit toho človeka, ktorý ide na tú radioterapiu. Pocit toho človeka, ktorý práve doma rieši cukrovku. Mne sa ale zdá, a my ľudia máme takú zvláštnu vlastnosť, že ako keby sme sa počas svojho života k sebe správali tak, že nám pocity takéhoto typu chýbajú. To znamená, že pre zdravých je to práve kvôli tej prevencii. A vďaka prevencii človek nemusí hasiť požiare. Pre chorých z toho dôvodu, aby sa ich zdravotný stav mohol stabilizovať. Aby nemali tú šialenú perspektívu, že ich stav bude čoraz horší a horší. Ako som už spomínal, napríklad pri tej cukrovke to často býva. Alebo pre chorých práve z toho dôvodu, aby sa mohli zázračne uzdraviť. Všeobecne je známe, že užívateľia zelených potravín majú z nich 80% úspešnosť. To znamená, že zelené potraviny sú alebo pozitívne vplývajú na 80% ich užívateľov. Je to obrovské číslo. Oni nemôžu byť 100%, ani podľa mňa nič na svete nie je 100%, akorát sa 100% môžu stať, a to vďaka vám. Vďaka tomu, čo som spomínal na konci prvého videa. Pokiaľ ste ho nevideli, tak si ho určite sa k nemu vráťte alebo si ho pustíte ešte raz. Ja som bol raz na jednej prezentácii od firmy, ktorá prezentovala zhruba 200 výrobkov. Bolo to široká škála tých výrobkov a na zdravú tému, na tému zdravia a zdravého životného štýlu. A bolo mi tam povedané, že oni dokážu zasiahnuť v podstate každého človeka, pretože majú výrobky pre človeka už od jeho samotného narodenia až po človeka na smrteľnej posteli. To bolo trošku zvláštne a keď som odchádzal odtiaľ, tak som si uvedomil obrovskú silu poslania zelených potravín a ľudí, ktorí s nimi pracujú. Pretože oni idú za inými až s 2 produktami, ktoré tu boli ešte dávno predtým, než nový človek prišiel na svet, a sú tu ešte dlho potom, ako ten človek z tohto sveta odíde. Toto myšlienkou by som ukončil dnešné video. Chcem sa s vami rozlúčiť a pokiaľ sa vám toto video opäť páčilo, tak ho zdieľajte medzi svojimi blízkymi a známymi. Prípadne mi opäť napíšte nejaký komentár. Ja sa na vás teším pri sledovaní pri druhom videu, kde si povieme niečo o dávkovaní, o hodnote a pozrieme sa na 3 základné mýty o zelených potravinách. A dovtedy urobte záväzok, že opäť získate kontrolu nad svojim zdravím aj vďaka obyčajnej tráve.